krídla, ktoré dokážu lietať a rýchle motory. Aj keď sú ich stroje oveľa menšie ako skutočné lietadlá, sú dokonalé. Áno, nadšenci rádiom ovládaných modelov dnes prevetrali lietadlá, stíhačky a dokonca aj rakety na modelárskom letisku pri Nevericiach. Takto sa nastavuje brzda a tu už tankujú palivo. Kerosín tam ide, ako do skutočných stíhačiek, to isté. Malé či veľké, jednoduché alebo zložité, desiatky lietajúcich strojov dnes brázdili nebo. Skutočné lietadlo je 3-krát väčšie ako tento model. Svojmu veľkému vzoru sa však navlas podobá. Jeho majiteľ sa modelárskym lietadlám venuje takmer 40 rokov a tento stroj patrí k vrcholom jeho kariéry. To je veľmi drahé, okolo 12 000 eur. Začínať ale treba jednoduchšie a najmä lacnejšie. Úplne najjednoduchšie lietadlo, ktoré by som odporúčal všetkým začiatočníkom, je jednoduchý polystrénový model s elektrickým motorčekom. Cenou je to dostupné. Naopak vrcholom modelárskeho umenia je ovládanie takejto stíhačky. Je tam klasická turbína, najhoršie je vždy to pristávanie. To je taký adrenalín. Priemerný vek ľudí, ktorí sa modelárčine venujú, vraj už prekročil 40-ku, ale tento 18-ročný mladík je dôkazom toho, že tento koníček tak ľahko nevymrie. Svoj stroj ovláda dokonale. Pozrite sa, aké akrobatické kúsky robí, aj keď má vysielačku, ktorou lietadlo riadi za chrbtom. Troška sme sa zastavili. Krásne modely sú to. No, super. Aj rakety. Aj rakety sú super, áno. Z Neveríc, Dana Brixová, televízia Markíza.